Ježiš povedal, je vám dané poznať tajomstvá kráľovstva. Nepovedal niektoré tajomstvá. Je to naše požehnanie, náš dar, naše právo poznať tajomstva kráľovstva. 1. Korinským kapitola 13 chcem čítať od 1. verša. Čo by som ľudskými jazykmi hovoril, aj anielskými, a lásky by som nemal, bol by som iba cvenžiacím kovom a zvučiacím zvonom. Čo by som vedel aj prorokovať a poznal všetky tajomstvá a mal všetko možné poznanie, a čo by som mal takú vieru, že by som hory prenášal a lásky by som nemal, nič nie som. Poďme naspäť do verša 2. Hoci by som mal aj dar proroctva a rozumel všetkým tajomstvám. Videl si to? Hovorí o všetkých tajomstvách. Preto je možné pre nás rozumieť všetkým tajomstvám kráľovstva, pretože sú nám dané na porozumenie. Je to možné. Hallelujah. V poriadku. 1. Korinským kapitola 4. Čítajme od verša 1. Nech tak myslí o nás človek ako služobníkoch Kristových a o správcoch tajomstiev Božích. Videl si to? Nielen, že sme služobníci evanjelia, sme aj správcovia tajomstiev. Správcovia tajomstiev. Tajomstiev Božích. Patria nám božské tajomstvá, veci, podľa ktorých by mali ľudia žiť svoje životy, aby boli tak, k čomu ich Boh stvoril. Úžasné. Správcovia tajomstiev Božích. Dovoľte mi niečo vám ukázať. Je niekoľko tajomstiev kráľovstva. Napríklad existuje tajomstvo Boha. Tak jednoducho, ako to znie, je to obrovské. Tajomstvo Boha. Potom je tajomstvo Krista. Je niekoľko tajomstiev. Tajomstvo Krista. Potom je tajomstvo Krista k pohanom. Potom je tajomstvo Krista a cirkev. Potom je tajomstvo Božieho slova. Tajomstvo Božieho slova. Je to naozaj veľké. Tajomstvo je, keď Ježiš hovorí, som tu, ale nemám telo. Čo, ty nemáš telo? Kde je potom tvoje telo? Ježiš hovorí, ja som živé slovo. Ja som živé slovo. O čom tu hovoríme? Už tomu chápem. Kto je Kristus? Včera som vám povedal, nepozerajte na Krista ako človeka v židovskom tele, lebo on je ďaleko viac. Je to podobné ako mysliaci muž, ktorý sa zjavil pred Abrahámom s 2 anielmi. Išlo o celého Boha. O tom, o čom je celý Boh. 3 muži prišli k Abrahámovi a jeden z nich bol samotný Hospodin. Pozri sa na neho. Je toto celý Boh? Mýliš sa. Ide len o manifestáciu. Mýliš sa. Kristus bol oblečený do ľudského tela Žida s menom Ježiš. Ale on bol Boh všemohúci. Kristus tu stojí a hovorí, nemám telo. Kde je tvoje telo? Kde je tvoje telo? Kto bol Kristus? On bol Božie slovo. A potom sa zabýval v ľudskom tele. Vzal na seba telo. Nemal telo. On bol hlas Boha. Nečítal si v knihe Genesis, ako hlas Boha kráčal v záhrade?
Boží hlas. Adam nevidel jeho telo. On bol hlas, ktorý kráčal v záhrade. Nemal telo. Prvýkrát, kedy mal hlas svoje telo, bolo, keď sa narodil v Betleheme. Zabýval sa v ľudskom tele. V spôsobe nájdený ako človek ponížil sa. Biblia hovorí, nenárokoval si na rovnocennosť s Bohom, lebo bol Boží hlas. Miesto toho sa pokoril. A teraz, keď bol v spôsobe nájdený ako človek, pokoril sa na smrť. Až na smrť na kríži. Hovorí, pripravil si mi telo. Židom 10.5. Obete ani dary si nechcel, ale pripravil si mi telo. Pripravil si pre mňa telo. Veď v knihe napísané o mne, aby som plnil, Bože, Tvoju vôľu. Takže dostal telo. A tu spočíva tajomstvo. Dostal telo. Čítali ste, keď prišiel kázať, Biblia uvádza, obrátil sa k Šimonovi a opýtal sa ho, môžem použiť tvoj čln? A Šimon mu to dovolil, aby použil jeho čln. Poďme naspäť do knihy Exodus. Povedal Izraelitom, aby mu postavili svätyňu, aby mohol prebývať medzi nimi. Chcem, aby mi postavili svätyňu, aby som mohol prebývať medzi nimi. Keď postavili tú svätyňu a prišla do nej Božia prítomnosť, znamenalo to, že to bolo celé miesto, kde bol Boh, nemohol byť na inom mieste, okrem tej svätyne. On je príliš veľký na to, aby bol obmedzený na jedno miesto, svätostánku. On bol v tom svätostánku, ale bol vo svojej plnosti aj v nebi a bol všade inde, pretože on je Boh. Prišiel a hovorí, Jozef, daj mi tvoje telo. Daj mi tvoje telo. Chcem urobiť veci s tvojim telom. My použijeme tvoje telo spoločne. Nemôžeme ho použiť bez teba. Daj mi tvoje telo. Daj mi tvoje telo. Tie pálené obety, aké mu ponúkali, ľudia si mysleli, že Boh ich jedol, ale bolo to znamenie toho, čo príde. A preto Biblia hovorí, prosím vás, teda bratia, pre milosrdenstvo Božie, vydávajte svoje telá v živú, svätú, Bohu príjemnú obeť, vašu rozumnú službu Bohu. A odmietnite sa pripodobniť tomuto svetu. So he says, go back to verse 30. For we are members of his body, of his flesh. Lebo sme členmi jeho tela a jeho mesa. Verš 27, Efeským 5:27. A postavil si cirkev slávnu, bez škvrny, bez vrásky a bez čohokoľvek podobného. Nasledujte ma a urobím z vás rybárov ľudí. Ja urobím z vás. Ja urobím z vás rybárov ľudí. Veď nikto nemal nenávisti svoje telo,
For no man ever yet, Čo hovorí? come on, Čo tu for hovorí no man Pavol? ever yet hated his Veď own nikto flesh. nikdy nemal v His nenávisti own flesh. svoje telo. What is Paul saying? He's saying that my Hovorí flesh is o his jeho own vlastnom flesh. tele. Flesh. Toto telo. This flesh. Toto telo. I Myslel thought som it was si, not good. že telo nie je dobré I thought the flesh was unnecessary. a nie je potrebné. Flesh. Telo. No man ever yet hated his own flesh. Veď But nikto no nikdy shit and nemal v nenávisti cherished svoje it, even telo. as the Lord the church. Ale on ho živí a opatruje, Then he says, ako aj "For- Kristovú look at that, cirkev. for we are Ďalej members hovorí, of his sme body, členmi of his jeho flesh tela, and of jeho his mesa bones." a jeho kostí. Just in case Len you pre didn't prípad, understand when he said ak si flesh, nerozumel, keď then he says povedal body mesa. and what? Bones. Hovorí, sme členmi jeho kostí. Sme členmi jeho kostí. Maybe you're thinking, could that Pýta be, sa, či to could tak that really môže be? byť. 1 Corinthians. 1. Korinským, Dalan, dalan, dan, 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 dan. Woo, hallelujah. Chapter 6. 1. Korinským kapitola 6. Let's look at verse Pozrime sa 15. na verš 15. Know ye Či not neviete, that your že bodies vaše are telá the members sú of údmi Christ? Kristovými? Kaya. The word translated members can be rendered Údmi limbs, znamená like končatiny, hands, ako legs. ruky a nohy. hearing me? Takýto je význam. That's what it means. He says, don't you know Neviete, that your že bodies vaše are the telá members sú of členmi Christ? Krista? That means that your leg, Táto this tvoja your noha, leg, táto tvoja vlastná noha, Now I understand why už Peter chápem, went prečo into the Peter house of išiel do domu Eneáša a povedal mu, Eneáš, Ježiš Kristus ťa uzdravuje, vstaň, postav sa. Because Eneáš received Christ. prijal He Krista, was a bol Christian, kresťan, but he was ale still ešte stále paralyzed. bol paralizovaný. And so Peter Peter came, prišiel visiting navštíviť the bratov and got to his a prišiel house. aj do jeho They domu. told him, Povedali "Eneáš mu, is a Christian. Eneáš je He's a kresťan, believer now. už je z neho He veriaci, knows Jesus pozná Christ. Ježiša He says, "Where Krista." is he?" Peter He sa said, pýta, ale kde je Eneáš? Odpovedali mu, je v dome, na posteli. Peter vkročil do toho domu, ani sa za neho nepomodlil a hovorí, Eneáš, Ježiš Kristus ťa uzdravuje. Počúvaj ma, nepovedal mu, buď uzdravený, povedal, Ježiš Kristus robí dobre s tebou. Inak povedané, ak máš Ježiša, si uzdravený. Ježiš Kristus ťa uzdravuje. My sme členmi a údmi jeho tela, jeho mesa a jeho kostí. Sláva Bohu. Sadnite si. Hovorí, neviete, neviete, že vaše tela sú údmi Kristovými? Pýta sa, či neviete. Povedz niekomu, ja viem, ja poznám. Opisuje to ako veľké tajomstvo. Je to veľké tajomstvo. Inými slovami, nesná sa to vedecky vysvetliť, analyzovať, lebo to nebude fungovať. Toto je veľké tajomstvo. My však hovoríme múdrosť medzi dokonalými. Pravda, nie múdrosť tohto sveta, ani kniežat tohto sveta, ktoré hynú. Ale hovoríme múdrosť Božiu, skrytú v tajomstve, ktorú Boh pred vekmi určil nám na slávu. Ja čítam Božie slovo a som z neho nadšený. Keby sa niečo fajčil a pil všetko možné, nezískal by si také uspokojenie. Také uspokojenie, ako my nachádzame v duchu. Hovorí, neviete, že vaše telá sú údmi Kristovými? Neviete to? Tieto nohy, tvoje ruky,
Now I tell you about my experience.